A vo Fan Rádiu vás pravidelne informujeme aj o výsledkoch mladého automobilového pretekára Mateja Homolu. Tento víkend ho čakajú veľmi dôležité preteky a Lucia vie už aké. Ahoj. Ahoj, dobré ráno. Maťo sa chystá na preteky do Brna na známy Masarykov okruh. Ide o majstrovstvá Strednej Európy a zároveň aj majstrovstvá Česka, Poľska a Slovenska. Sú to zároveň posledné preteky tejto sezóny a tak Maťo má poslednú šancu získať nejaké body do celkového hodnotenia. V tejto chvíli som 10 bodov pred druhým, takže respektíve prvý. Jeden pretek značí 25 bodov, sú dva preteky, takže 50 bodov. Takže sa hrá o dosť veľkú porciu bodov, takže musím hlavne dojsť pred môjim najväčším súperom. Je to Čech a musím hlavne pred ním dojsť a nemôžem spraviť nejakú chybu, ktorá by ma stála toho majstra vlastne. Ako Maťo ďalej doplnil, chce v Brne vyhrať a získať tak titul majstra celej sezóny. Takže v Čechách to bude naozaj bratovražebný súboj, pretože musí dôjsť pred Čechom, aby získal prvé miesto, ale ak sa nemýlim, tak on súťaží prvý rok v tejto kategórii. Áno, presne tak, preto by to bol úžasný úspech hneď v prvej sezóne stať sa majstrom. Maťo je teda na preteky pripravený. Jediné, čo ho môže trochu zaskočiť, je prípadne nepriaznivé počasie. Predpovede meteorológov však nesleduje. Zatiaľ nesledujem. Nechám sa prekvapiť, neviem, ale malo by sa vyčasiť, takže uvidíme. Pokiaľ nie je nejaké, že by sa úplne nedalo jazdiť, že by pršalo, že by stála voda, alebo snežilo, alebo také niečo, ale keď prší a keď je sucho, tak sa väčšinou jazdí. Tak už len to by nám chýbalo, aby snežiť teraz začalo. No to určite. Dobre, takže snežiť asi nebude, preto sa bude jazdiť. Budeme držať Matejovi Homolovi palce aj my. Nech sa stane cez víkend tým majstrom. No dúfame. A v pondelok o tom budeme informovať určite, u nás v rádiu, keď sa tak stane. A aj keď nie. No, viac informácií takisto o tomto nájdete na jednotke medzi rádiowebmi na stránke www.fanradio.sk. Lucia, veľmi pekne ďakujem. Nie, za čo. A pre vás, ktorí počúvate Fan Rádio, ešte presný čas je 6:39. Moje najobľúbenejšie rádio.